Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 12. Paulína má stovky svojich fotografií z dovolenky uložené na pamäťových kartách. Povedzme, má na to SD karty. Všetky fotografie dala vytlačiť. V tabulke sú uvedené počty fotografií a ceny za ich vytlačenie. Koľko eur zaplatila Paulína za vytlačenie všetkých fotografií s rozmermi 10x15? Povedzme, dala vytlačiť 10 fotografií s týmito rozmermi. Hej. A že koľko ich je a koľko ju to stálo. Dobre, už som urobil rovno aj zápis. Takže, má stovky svojich fotografií, takže 10x15. Ideme teraz pracovať s tou tabuľkou, hej? Čiže uvedom si, čo to znamená tá tabuľka. Rozmery v centimetroch, hľadaj práve ten rozmer, čo potrebuješ. 10x15. To sú fotky, ktoré chce dať vytlačiť. Ich počet je 225. Čiže ich počet 225 kusov. Cena za jeden kus v eurách do 40 kusov je 28, čiže máme dve možnosti. Do 40 kusov 0,28 eur. A nad 40 kusov 0,24 eur. Čiže máme jednu cenu do 40 kusov a nad 40 kusov. Paulína má 225 kusov, čo je nad, čo je určite nad. Takže budeme voliť túto možnosť. A dáme ich vytlačiť. Takže nie, v podstate nie je to o ničom inom, ako robíme 225x0,24. Teraz koľko to je? Nemáš náhodou kalkulačku, nikto ti môže požičať, zabudol, alebo zabudla si si. A teraz bedáka, že hej, nevieš to rýchlo si spomenúť, ako sa násobí, nie si si istý. Je na to jednoduchý trik. Ukazoval som ho už v minulom videu alebo v predchádzajúcich videách. Napíšeme si 225 ako jednu stranu obdĺžnika a 0,24 ako druhú stranu obdĺžnika. A rozdelíme ten obdĺžnik na segmenty, na mriežku, podľa jednotlivých cifier. Túto mriežku rozdelíme diagonálne, tak ako práve vidíš. Musíš byť dosť presný alebo presná, lebo potom to nebude úplne dobre sedieť. A teraz vynásobíme jednotlivé cifry podľa toho, do ktorého obdĺžnička menšieho prináležia. 2x 0 je 0. 0 môžeme pripísať aj na začiatok, lebo to nič vo výsledku nemení. 2x 0 je 0, 5x 0 je 0. 2x 2 je 4. Do toho ľavého obdĺžnička môžeme napísať 0, aby sa nám s tým ľahšie počítalo a aby bolo jasné, že sme na nič nezabudli. Lebo číslo 4 je to isté ako 0,4 bez desatinej čiarky. Tá 0 je v podstate ignorovaná. 2x2 je 4, to je 0. 5x2 je 10 a keď už presiahneme 9 a ideme na 10, tak desiatky píšeme do tej ľavej časti a jednotky píšeme sem, čiže to je 10. 2x4 je 8, to sú jednotky, desiatok máme 0. 2x4 je 8, jednotiek, desiatok 0. 5x2 je 20,
Tam máme jednotiek 0, desiatok 2. Teraz ideme sčítať. Sčítať ideme jednotlivé tieto diagonály. 0 plus 0 plus 0, samotná 0 je 0. 8 plus 2 je 10, jednotka nám zvýši. 1 plus 1 je 2, plus 4 je 6, plus 8 je 14, jednotka zvýši. 4 plus 1 je 5, 0 zvýši, sčítame 0 je 0, 0. Takže máme tu výsledok nejaký, že tieto nuly na začiatku môžeme ignorovať a začneme písať od tohto čísla takto smerom doľava. Čiže napíšem sem 5, 4, 0, 0. Ale výsledok nie je 5400, musíme nájsť, kde leží desatina čiarka. Takže pozrieme sa na túto desatinu čiarku a na túto desatinu čiarku, ktorá je tu, alebo to je 225,0, a ideme postupne po zvislých alebo horizontálnych čiarach od každej z desatinných čiarok a hľadáme miesto, kde sa pretnú. A to je tu. To je tu, lebo táto desatina čiarka správa sa pretne hneď na tej hrane toho obložníka. A potom z toho miesta prieniku ideme diagonálne až do výsledku. A tam leží desatina čiarka. 54,00. No a to je výsledok. Ty vlastne zadáš do výsledku testu len číslo 54. Ale v podstate je to 54 eur. Čiže toľko zaplatí za vytlačenie všetkých fotiek 10x15.